V noci, keď som prespala vo svojom aute pred domom mojej céry, som si uvedomila, že som vychovala úspešné deti, ale nie láskyplné. Volám sa Evelyn Carter a väčšinu svojho života ma ľudia spájali s kontrolou, precíznosťou a výsledkami. V Portlande, v Oregone, som z ničoho vybudovala firmu zaoberajúcu sa logistikou a poradenstvom. Začala som s jedným skladacím stolom, požičaným laptopom a sľubom, ktorý som si dala potom, čo môj manžel náhle zomrel pred 12 rokmi. Všetci mi hovorili, že bez neho sa firma zrúti. Klienti sa potichu pripravovali na odchod, konkurenti čakali akoby súpy. Nezarmútila som sa tak, ako by si ľudia predstavovali. Pracovala som, až kým mi neklesli ruky a hlas mi zlyhával počas rokovaní. Pracovala som, pretože 3 deti sa na mňa pozerali a potrebovala som, aby uverili, že stabilita je stále možná. Počas 3 desaťročí sa moja firma postupne rozrastala. Nebola pútavá ani známa, ale bola spoľahlivá. Riešila som problémy, s ktorými si iné firmy nevedeli poradiť. Udržiavala som továrne v chode a zmluvy nažive. Keď som dovršila 60, bola som finančne zabezpečená takým spôsobom, ktorý by si moja mladšia verzia ani nedokázala predstaviť. Domy boli splatené, účty zdravé, dvere sa otvárali, keď som zaklopala, a všetko, čo som vybudovala, každá dlhá noc a osobná obeta, som si hovorila, že je to pre moje deti. Lauren, moja najstaršia, žila v krásnom dome na predmestí Lake Oswego. Pohybovala sa v kruhoch, kde na vzhľade záležalo viac ako na pravde. Viktor, môj prostriedny syn, nosil obleky ušité na mieru a hovoril s tónmi, ktoré vzbudzovali okamžitú dôveru. Radil chirurgom a manažérom, ľuďom, ktorí sa nikdy nepýtali na jeho rodinu, len na jeho kvalifikáciu. A potom bol Noah, môj najmladší. Noah sa rozhodol pracovať ako poradca na verejnej škole. Žil skromne, zarábal málo a nikdy ma nepožiadal o pomoc, iba o radu. Rodina nikdy nahlas nepovedala, že ich voľby sklamali, ale ja som cítila to tiché sklamanie, vrátane svojho vlastného. Platila som za všetko. Vzdelanie, zálohy, záchranné akcie. Hovorila som si, že to je láska. Keď sa objavil problém, vyriešila som ho peniazmi. Keď niekto bojoval, odstránila som boj namiesto toho, aby som mu dovolila cítiť ho. Postupom času som sa bez toho, aby som si to uvedomila, stala niečím nebezpečným. Stala som sa nenahraditeľnou a to spôsobilo, že ma prestali vnímať ako osobu. Uvedomenie si prišlo potichu. Na obyčajný utorok som dostala 3 telefonáty. Lauren potrebovala peniaze na zabezpečenie podnikateľskej príležitosti. Viktor chcel krátkodobú pôžičku na uľahčenie profesionálneho prechodu. Obohaja hovorili rýchlo, efektívne, ako by čítali z internej predlohy. Neskôr toho večera zavolal Noah. Nežiadal o nič. Len sa pýtal, či dobre spím. Rozprával mi o študentovi, ktorý po týždňoch ticha konečne prehovoril v triede. Pýtal sa, či som si už dala večeru. Sedela som sama vo svojej kancelárii dlhé hodiny potom, čo sa rozsvietili mestské svetlá a upierala zrak na siluetu, s ktorou som už necítila spojenie. Prešla som si roky finančných prevodov svojim deťom. Čísla boli ohromujúce. Noc, keď som sa rozhodla, mi zmenila pohľad na svet. Nebola to len otázka peňazí, ale skôr vzor, ktorý sa mi pred očami začal odkrývať. 2 deti, ktoré sa ku mne obracali, keď potrebovali niečo, a jedno, ktoré ma hľadalo, pretože som bola jeho matka. V tej chvíli sa vo mne niečo zlomilo. Predstavila som si budúcnosť, kde moje zdravie zlyhá, moje zdroje sa vyparia a moje deti budú stáť v diaľke, neistí, čo si počať s verziou mňa, ktorá už neponúka riešenia. Uvedomila som si, že ich nepoznám bez bezpečnej siete, ktorú som pod nimi utkala. Vtedy som sa rozhodla, čo ma desilo. Zmiznúť. Nie dramaticky, nie verejne, ale potichu. Odstránila by som peniaze, vplyv, identitu, na ktorú sa spoliehali. Stala by som sa niekým, koho by nespoznali. Klopala by som na ich dvere, nie ako poskytovateľ, ale ako záťaž.
Hovorila som si, že to bude test, ale v hlbokých útrobách som vedela, že je to niečo iné. Bola to posledná otázka, ktorú si kladie matka, keď sa bojí, že odpoveď ublíži viac ako neistota. Nikomu som nepovedala, čo mám v pláne. Ani asistentovi, ani deťom, ani tým, ktorí si mysleli, že ma poznajú najlepšie. Jediný, koho som informovala, bol môj advokát, tichý muž menom Thomas Hale. Spravoval moje záležitosti roky bez zbytočných otázok. Keď som mu povedala, že chcem dočasne odstúpiť a obmedziť prístup k svojim účtom, dlhý okamih ma pozoroval, potom prikývol. Chápete, že to môže ísť zle, povedal. Chápem, že to už je zlé, odpovedala som. Do 48 hodín bolo všetko, čo definovalo môj život, odstránené mojou vlastnou rukou. Rozhodovaciu moc som prenechala Thomasovi. Vypnula som svoj hlavný telefón a zamkla ho do zásuvky stola. Zabalila som si len to, čo by nepritiahlo pozornosť. Zmenu oblečenia, deku, fľašu s vodou. Vošla som do second-handu a kúpila kabát, ktorý slabšie voňal po prachu a starých čistiacich prostriedkoch. Bol príliš veľký a príliš tenký na zimu, ale robil ma neviditeľnou, niekým, kto by nevzbudzoval otázky. Najťažšie bolo opustiť svoj byt. Stála som vo dverách dlhšie, než som mala, a hľadala na čisté povrchy a rámované spomienky, vedomá si, že ich nebudem môcť vidieť nejaký čas. Očakávala som strach. Namiesto toho som pocítila niečo blízke úľave. Poprvýkrát za roky mi nikto nemohol nič žiadať. Prvú noc som prespala vo svojom aute. Zaparkovala som na tichej ulici, ďaleko od svojich obvyklých rutín. Zima prenikla do mojich kostí rýchlejšie, než som čakala. Každú hodinu som sa prebudila, presvedčená, že ma niekto pozoruje. Ráno prešlo policajné auto, ktoré spomalilo pri mojom aute, ale potom pokračovalo ďalej. Sadla som si a triasla sa, uvedomujúc si, aká krehká som sa stala bez statusu, ktorý by ma chránil. Druhý deň som sa rozhodla ísť. Išla som, kým ma nohy neboleli a chrbtica nehorela. Ľudia prechádzali okolo mňa, ako by ma nevideli. Žena si pri mojich otázkach o smeroch pevnejšie pritiahla kabelku. Muž sa vyhol očnému kontaktu. Jedla som lacný sendvič v stoji, pretože sadnúť si mi pripadalo ako priznanie porážky. Tú noc som strávila v verejnej parkovacej garáži. Dážď prenikal švami môjho kabáta. Zabalil som sa do deky a pozoroval, ako svetlá aut prechádzajú po betónových múroch. Zrazu sa ku mne priblížil cudzinec, muž vo svojich 40 s unavenými očami. Ponúkol mi šálku kávy z papierového termosu. Vyzeráte ako niekto, kto kedysi mal všetko, povedal potichu. Zaujímalo ma, čo tým myslel. Ľudia, ktorí si vyberajú takúto skúšku, zvyčajne na niečo zabudnú, odpovedal. Možno sa vám nebude páčiť, čo sa dozviete. Pravda nie vždy prichádza s opravou, jeho slová vo mne zostali dlho potom, čo odišiel. Na tretí deň ma boleli miesta, o ktorých som ani netušil, že môžu bolieť. Ruky mi praskali od zimy. Keď som sa pozrel do tmavého okna, prekvapil ma môj odraz. Vyzeral som menší, starší, ako by som sa stal neviditeľným, a poprvýkrát som pocítil pochybnosti. Začal som sa pýtať, či sa trestám namiesto toho, aby som hľadal jasnosť. Takmer som to vzdal. Potom som stál na rohu a zvažoval, či zavolať Thomasovi, ukončiť experiment a ísť domov. Premýšľal som o tom, ako Loren rozpráva, keď niečo potrebuje, efektívne, odmerane. Myslel som na Viktore, ktorý vypočítava riziko aj v osobných chvíľach. A na Noa, ktorý sa ma pýtal, či som mal večeru. Rozhodol som sa, že poradie má význam. Najprv pôjdem za Loren, potom za Viktorom a až potom, keď už nebudem mať silu predstierať, pôjdem k Noaovi. Nie preto, že by som očakával od neho láskyplnosť, ale preto, že som sa bál, ako veľmi by bolelo, keby ma aj on odmietol. Laurenin dom stál za vysokou železnou bránou v štvrti, kde aj chodníky vyzerali ako vycibrené. Každý zákrut tejto cesty som poznal naspamäť. Prešiel som ňou nespočetne veľa ráz pri oslavách narodenín, sviatkoch,
rýchlych odovzdaniach vecí, ktoré potrebovala, ale nemala čas si ich vyzdvihnúť. Tentokrát som zaparkoval niekoľko blokov ďalej a zvyšok cesty prešiel pešo, s rukami hlboko zasunutými v rukávoch pre veľký kabát. Každý krok bol ťažší ako ten predchádzajúci. Brána bola zatvorená. Samozrejme, že bola. Stlačil som tlačidlo na interkome prstom, ktorý sa triasol viac od očakávania ako od zimy. Zaznela jemná melódia, nasledovaná tichom. Potom sa z reproduktora ozvala Laurenin hlas, ostrý a roztržitý. Áno, bolo zvláštne počuť ju hovoriť, ako keby bola cudzí človek. Žiadne teplo, žiadne uznanie, len netrpezlivosť. Len, povedal som. Je to ja, tvoja mama, nastalo ticho, ktoré bolo dosť dlhé na to, aby sa nádej rozžiarila, a potom začala vyhasínať. Brána zavibrovala a otvorila sa len dosť na to, aby som mohol prejsť. Jemne som ju posunul a vykročil po dlhej kamennej ceste, za ktorú som pred rokmi pomáhal zaplatiť. Keď sa predné dvere otvorili, Lauren nevykročila von. Stála v dverách, jedna ruka opretá o rám, ako by bránila vniknutiu. Vyzerala bezchybne, vlasy upravené, sveter dokonale vyžehlený. Všetko na nej hlásilo pohodlie a kontrolu. Jej oči pomaly preleteli cez moje oblečenie, od topánok po kabát a zastavili sa niekde pri mojom ramene, vyhýbajúc sa môjmu pohľadu. Čo tu robíš, mami? Spýtala sa, znížiac hlas. Rozprával som jej príbeh, ktorý som si natrénoval. Povedala som, že som stratila všetko, že môj podnik sa zrútil, že nemám kam ísť a potrebujem len miesto na prespanie na 1 alebo 2 noci, kým si to všetko nevyjasním. Neprestávala ma počúvať. Nepokúsila sa ma utešiť. Raz sa obzrela cez plece do vnútorných priestorov domu a potom sa znova pozrela na ulicu. Ten pohľad som okamžite rozpoznala. Bol to pohľad niekoho, kto si počíta vystavenie. Toto naozaj nie je dobrý čas, povedala nakoniec. Máme sem neskôr hostí, prikývla som a povedala, že chápem. Uistila som ju, že môžem spať kdekoľvek. Na gauči, v garáži, odídem skôr. Nikto ani nebude vedieť, že tam som. Jej výraz sa zúžil. Mama, nemôžeš tu zostať. Ľudia rozprávajú. Vieš, aká je táto štvrť a úprimne, tento druh stresu nie je dobrý pre teba ani pre nás, to nás dopadlo ťažko. Preložila si váhu z jednej nohy na druhú a prekrížila si ruky, ako by vytvárala bariéru. Na jej tvári sa rýchlo objavil záchvev podráždenia, ktorý rýchlo zakryla niečím, čo pripomínalo starosť. Existujú zdroje pre situácie ako táto, pokračovala. Útulky, organizácie, môžem ti pomôcť nájsť číslo, na ktoré zavolať. Povedala som jej, aby sa na mňa pozrela. Neurobila to. Pripomenula som jej veci, ktoré som nikdy predtým nepoužila ako páku. Školné, zálohu, noci, ktoré som prebdela čakajúc na jej bezpečný návrat domov, keď bola mladšia, dovolenky, bezpečnosť, ktorú som sa snažila poskytnúť. Jej oči sa zmenili na tvrdé. To bola tvoja voľba, povedala tichým hlasom. Vždy si robila veci po svojom. Nemôžeš očakávať, že zmením svoj život, pretože si urobila chyba. To bola podstata môjho zúfalstva. Cítila som, ako sa vo mne niečo zmenilo. Malé trhnutie, ktorého názov som nemohla určiť. Znovu som ju požiadala. Len jednu noc zakrývala hlavu. Je mi to ľúto, mama. Naozaj. Ale toto nemôže byť situácia, dvere sa pomaly a úmyselne zavreli, zámok zaklikol na svojom mieste. Tak som tam stála dlhšie, než by som mala, hľadiac na drevenú textúru, ktorú som obdivovala, keď bol dom ešte nový. Keď som sa nakoniec otočila, necítila som hnev. Cítila som smútenie. Nie za pohodlím, ktoré som stratila, ale za dcérou, ktorú som si uvedomila, že už nepoznám. Viktorov dom sa vôbec nepodobal Laurencinu. Kým ten jej bol symbolom elegancie a pocitu patričnosti, ten jeho vyžaroval vzdialenosť a efektivitu. Sklo, oceľ, ostré línie.
Vyzeral skôr ako miesto, ktoré sa má obdivovať zvonku, než ako domov. Stála som na chodníku niekoľko sekúnd, než som sa odhodlala k dverám, snažiac sa upokojiť svoje dýchanie a pripraviť sa na akúkoľvek verziu odmietnutia, ktorá ma tam čakala. Keď som zazvonila, dvere sa takmer okamžite otvorili. Viktor sa na mňa pozeral, ako by sa snažil rozlúštiť hádanku, ktorá nezapadala do žiadnej kategórie, ktorú poznal. Jeho oči sa mierne zúžili, prehliadali môj kabát, moje topánky, moju postavu. Mama, povedal nakoniec. Čo sa ti stalo? Na chvíľu sa znovu rozžiarila nádej. Jeho hlas obsahoval prekvapenie, možno aj starosť. Krok za krokom sa posunul nabok a rýchlo ma pozval dnu, pričom dvere za mnou zatvoril s takou opatrnosťou, že to pôsobilo skôr ako úkryt než privítanie. Zostal som stáť v predsieni, pretože ma nepozval ďalej. Vzduch bol prevoňaný jemným dezinfekčným prostriedkom a drahým parfémom. Všetko okolo bolo bezchybné. Sadni si, povedal, ako by len tak mávol rukou k lavici pri dverách. Posadil som sa. Povedz mi, čo sa deje. A tak som mu porozprával svoj príbeh o páde, stratách a nociach strávených bez prístrešia. Hlas som si udržal pevný, aj keď mi ruky triasli. Viktor ma počúval so založenými rukami, presúvajúc váhu z jednej nohy na druhú. V jeho očiach som skoro videl, ako sa mu v hlave prepočítavajú možnosti. Keď som skončil, pomaly vydýchol. To je komplikované, povedal. Mám záväzky, trpezlivosť, partnerov. Nemôžem dopustiť, aby sa takéto veci stali viditeľnými. To slovo, viditeľné, sa mi v hlave ozývalo ako varovanie. Povedal som mu, že potrebujem len miesto na odpočinok. Sľúbil som, že odídem pred svitaním. Zatriasol hlavou. To nie je realistické. Ľudia si všimnú veci a ja musím chrániť svoj profesionálny obraz. Rozumieš, ako sa takéto situácie môžu zle interpretovať? Siahnuť do svojho saku, vytiahol peňaženku. Bola elegantná a drahá, presne taká, akú rád nosil, pretože aj zatvorená vyžarovala istú autoritu. Opatrne spočítal niekoľko bankoviek a natiahol ich ku mne, ani sa nepriblížil. Zober si toto. Choď niekam, kde je teplo. Umyj sa. Až sa dostaneš do lepšej situácie, môžeme sa porozprávať o možnostiach. Zíral som na peniaze. Pôsobilo to ťažšie, než by malo. Chceš, aby som odišiel? Spýtal som sa. Chcem ti pomôcť spôsobom, ktorý dáva zmysel, odpovedal. Toto je to najlepšie, čo môžem momentálne urobiť. Spýtal som sa ho, či si pamätá, ako sme sa učili na jeho licenčné skúšky pri mojom kuchynskom stole. Pripomenul som mu noci, keď som ho nosil, pretože zabudol na jedlo, a ako sa bál, že zlyhá, a ja som mu hovoril, že to zvládneme spolu, nech sa deje čokoľvek. Jeho čeľusť sa napla. To bolo iné, povedal. Pracoval si na niečom. Toto vyzerá ako krok späť, ako keby matka v núdzi bola prekážkou na časovej osi. Položil mi ruku na rameno a jemne ma viedol k dverám, ako keby to bolo nacvičené gesto. Mám zajtra skoro stretnutie, povedal. Musím sa sústrediť. Prosím, pochop. Keď otvoril dvere, všimol som si jeho telefón v druhej ruke, objektív kamery sa na chvíľu ukázal. Vtedy som nad tým veľmi nerozmýšľal. Bol som príliš sústredený na chladný vzduch, ktorý sa valil dnu, a na pocit bankoviek, ktoré som stále zvieral v ruke. Dvere sa za mnou zatvorili ešte predtým, ako som sa dostal na koniec chodníka. Na chvíľu som stál pod svetlom na verande, počúvajúc ticho. Potom som bankovky preložil a schoval ich hlboko do vrecka, nie ako pomoc, ale ako dôkaz. Dve dvere sa zatvorili, jedna zostala. A zrazu som už nebol taký istý, či chcem na ňu zaklopať. Čakal som dlhšie, než bolo treba, než som sa vybral k Noahovmu domu. Bolo to predovšetkým strachom, ktorý ma dohnal, nie preto, že by som potreboval oddych. Dvere sa už zatvorili dvakrát a ak sa zatvorí aj tretie, nevedel som, čo zo mňa prežije.
Noa žil na okraji Salem v štvrti, kde domy s vekom mierne naklonili a trávniky sa opekali rukami tých, ktorí v nich žili, nie zamestnancami. Zaparkoval som na konci ulice a zvyšok cesty prešiel pešo, s plytkým dychom a s napätím v hrudi. Jeho dom bol malý, jednopodlažný, s bledou fasádou, ktorá už zažila lepšie časy. Na verande svietila lampa a táto osvetlená plocha ma takmer prinútila obrátiť sa späť. Zaklopal som. Dvere sa otvorili takmer okamžite. Mami, Noaov hlas sa pri slove roztrepal. Neváhal. Nepozeral sa na ulicu. Nepýtal sa na otázky. Išiel ku mne a obopnul ma svojimi rukami skôr, než som stihol čokoľvek vysvetliť. Cítil som jeho teplé, stabilné dotyky na svojich chrbte a niečo vo mne sa uvoľnilo. Lily sa objavila za ním, už siahajúca po mojom ramene. Poď dnu, povedala jemne. Mrzneš. Teplo ma zasiahlo ako vlna. Vzduch bol naplnený vôňou polievky, čistého prádla a niečoho pečeného. Vôňa bezpečia. Noa ma viedol k pohovke. Lily zmizla na chodbe a po chvíli sa vrátila s dekou, na kolenách mi pomohla vyzliecť topánky. Povedz nám, čo sa stalo, povedal Noa, jeho hlas bol nízky, ale naliehavý. Vyrozprával som im to. Držal som to jednoduché. Povedal som, že som stratil všetko, že som spal v aute a že neviem, čo robiť ďalej. Noahove oči sa naplnili slzami. Neprerušoval ma. Lily si sadla vedľa mňa, ruka jemne spočívala na mojom ramene. Keď skončím, Noa vstal. Zostávaš tu, povedal. Nie je o čom diskutovať. Nemáme veľa, dodala Lily, stretla sa s mojím pohľadom. Ale máme dosť, protestoval som slabým hlasom. Povedal som im, že nemajú miesto, že budem spať na podlahe. Lily zakrývala hlavu. Zoberieš si posteľ, povedala. My si poradíme tu vonku. Pracovali s tichou efektivitou. Lily postavila vodu na sporák. Noa vytiahol čisté oblečenie, niektoré jeho, niektoré jej. Nič sa nehodilo. Nič nebolo drahé. Všetko bolo ponúknuté bez váhania. Po sprche som si sadol za ich malý stôl a jedol polievku, ktorá chutila lepšie než čokoľvek, čo som si kedy pamätal. Hovorili o svojom dni, o študentoch, o úniku z strechy, na ktorý šetrili peniaze na opravu. Hovorili so mnou, ako by som tam patrili. Neskôr tej noci, keď si mysleli, že spím, počul som ich v kuchyni. Poradíme si, zašepkal Noa. Môžem pozastaviť dôchodkový účet. Budú tam pokuty, ale zvládneme to. Lily na chvíľu mlčala. Peniaze sa dajú obnoviť, povedala. Ľudia nemajú vždy túto šancu. Zatvoril som oči a nechal slzy ticho stekať. V tej chvíli som pochopil niečo, čomu som sa vyhýbal roky. Láska nečaká, kým je to pohodlné. Nepotrebuje záruky. Jedná sa, aj keď to niečo stojí. Tú noc spali na podlahe. Ležal som v ich posteli, hľadel do stropu, zaltený pravdou, ktorú som už nemohol popierať. Prišiel som hľadať odpovede. Ráno pred svitaním ma prebudil pocit, ktorý som nedokázal presne pomenovať. Nebolo to ani zahambenie, ani strach. Bolo to tiché presvedčenie, že sa niečo už udialo, niečo, čo sa vymklo mojej kontrole. Keď som vošiel do kuchyne, Lily už bola hore. Stála pri okne, v rukách držala šálku a pozorovala ulicu, ako by na niečo čakala. Keď sa na mňa otočila, jej výraz bol jemný, no zároveň hľadal odpovede. Nespal si veľa, povedala s náznakom súcitu v hlase. Ty tiež nie, odpovedal som. Prikývla a potom ma prekvapila otázkou, na ktorú som nebol pripravený. Môžem sa ťa spýtať niečo úprimne? Prikývol som. Nepôsobíš ako niekto, kto stratil všetko cez noc, povedala. Tvoj strach je skutočný. Tvoja vyčerpanosť je skutočná, ale tvoje príbehy majú medzery. Srdce mi stislo. Neznie to, ako by ma obviňovala, skôr bola pozorná. Neodpovedal som hneď. Pokračovala ticho.
Spôsob, akým hovoríš, spôsob, akým počúvaš, spôsob, akým nesíš ticho. Tieto veci vidím každý deň vo svojej práci. Nie si bezohľadný. Nie si impulzívny. A nezdáš sa byť zmetený. Vyzeráš zamýšľane. Spýtal som sa jej, prečo o tom predtým nič nepovedala. Lebo to nemalo význam, odpovedala. Nezáležalo na tom, aká je pravda, prišiel si s potrebou pomoci. To je všetko, na čom nám záležalo. Jej slová na mňa doľahli ťažšie než akékoľvek obvinenie. Neskôr toho rána Noa odišiel do práce skôr. Lily vyšla na krátku upratovaciu službu, ktorú si pred mesiacmi zobrala a nikdy sa na ňu nesťažovala. Zostal som sám v dome poprvýkrát od príchodu a vtedy mi zazvonil telefón. Skryl som si jeden núdzový telefón v taške, len Thomas mal toto číslo. Keď som zdvihol, jeho hlas bol napätý. Máme situáciu, Evelyn, povedal. Informoval ma o nahrávke. Viktor nemal v úmysle, aby sa to rozšírilo, aspoň nie verejne. Poslal krátky klip na súkromné profesionálne fórum, kde žiadal o radu, ako sa vyrovnať s rodinným príslušníkom, ktorý vykazoval známky nestability. Moja tvár bola čiastočne viditeľná, môj hlas nezameniteľný. Diskusia sa rýchlo zmenila na krutú. O niekoľko hodín sa klip dostal z fóra. Keď mi Thomas zavolal, zdieľalo ho už množstvo ľudí v miestnych kruhoch. Ľudia špekulovali, niektorí sa mi posmievali, iní spochybňovali moju kompetenciu. Niekoľko ich ma spoznalo. Cítil som, ako sa mi z pľúc vytráca vzduch. Toto už nebola súkromná skúška, stávalo sa to verejnou ponížením. Thomas sa spýtal, kde som, a ja som mu povedal. Nastalo ticho. To by mohlo byť najbezpečnejšie miesto, kde sa môžeš teraz nachádzať, povedal. Ale musíš sa rozhodnúť, ako to skončí. Ak budeš čakať, naratív sa napíše bez teba. Zložil som a sedel v tichu. Keď sa Lily vrátila, povedal som jej všetko. Počúvala ma bez prerušenia. Keď som skončil, nevyzerala šokovane, ale smutne. Chránil sa, povedala. To neospravedlňuje to, ale vysvetľuje to. Spýtal som sa jej, či je na neho nahnevaná. Áno, povedala. Na teba nie. Ty si testoval lásku, pretože si sa bál, že ju nenájdeš. Tento strach ťa nerobí krutým. Robí ťa ľudským. Zhlboka som sa nadýchla. Už sa nedalo skrývať. Prikývla som, lebo test odhalil viac, než som plánovala. Nešlo len o moje deti, ale aj o to, ako moc dokáže skresliť súcit, ak nie je kontrolovaný. A teraz musela pravda výjsť najavo, skôr než ma lož úplne pohltí. Zavolala som Thomasovi. Je čas, povedala som. Prines všetko, ale nie na potrestanie, skôr na konfrontáciu. Keď som ukončila hovor, Lily položila ruku na moju. Čokoľvek sa stane ďalej, povedala, nie si sama. Poprvýkrát od začiatku celého tohto chaosu som tomu naozaj uverila. A hlboko vo vnútri som vedela, že skutočné zúčtovanie sa len začína. Prichádzali oddelene, presne ako som očakávala. Ako prvá zabočila na ulicu Laurenina dodávka, príliš elegantná pre tento susedstvo, spomaľovala, ako by nebola istá, či tam patrí. O niekoľko minút neskôr prišiel Viktor, parkoval s opatrným odstupom. Sledovala som ich z okna, keď vystúpili. Obe boli oblečené skôr na kontrolu než na pohodlie. Lauren si upravila kabát, Viktor skontroloval svoj telefón. Ani jeden z nich sa na dom nepozrel s nádychom tepla. Vyzerali podráždene. Podozrievavo. Keď Noa otvoril dvere, Laurenina prvá otázka nebola ahoj. Prečo sme tu, spýtala sa. O čo ide? Viktor prehľadal miestnosť, jeho pohľad sa najprv zastavil na Thomasovi, potom na dokumentoch rozložených na stole a nakoniec sa stretol so mnou. Jeho tvár sa napla. Mami, povedal opatrne, čo sa deje. Nepozvala som ich, aby si sadli. Stála som tam v Lilinom svetri, s neupravenými vlasmi, ale s rukami stabilnými, ako už dávno nie.
3-krát som zaklopala na vaše dvere pred 3 nocami, povedala som. Povedala som vám, že som stratila všetko. Prosila som o strechu nad hlavou. Lauren okamžite otvorila ústa. Nevedela som, že si to naozaj ty, povedala rýchlo. Vyzerala si nestabilne. Kto by nebol opatrný? Viktor mlčal, jeho sánka bola napnutá, oči sa mi vyhýbali. Vedela si, že som to ja, povedala som jemu. Proste si sa rozhodla, že som nepohodlná. Thomas vystúpil vpred, jeho hlas bol pokojný a presný. Aby bolo jasné, povedal, Evelyn Carter nestratila svoj biznis. Jej aktíva nikdy neboli ohrozené. Toto bola kontrolovaná absencia, test reakcie na vnímanú stratu. Laurenina tvár zbledla. Test zopakovala. Testovali ste nás, opravila som ju. Testovala som, či ma uvidíte ako svoju matku bez ochrany peňazí. Izbu naplnilo ticho. Viktor prehovoril ako prvý, jeho tón bol obranný. To je manipulácia. Dala si nás do nemožnej pozície. Nie, povedala som. Dala som vás do čestnej pozície. Thomas položil tablet na stôl a poklepal na obrazovku. Video sa začalo prehrávať potichu. Krátky klip. Stojím vo Victorovom vchode, jeho hlas je pokojný, vzdialený, telefón je jasne viditeľný v jeho ruke. Lauren sa k nemu otočila. Zaznamenal si ju. Viktor sa odvrátil. Potreboval som dokumentáciu, povedal. Pre prípad, že by sa to vyhrotilo, ak by tvoja matka bola príťažou, povedala Lily ticho. Vtedy sa niečo zmenilo. Lily vystúpila vpred. Nebola nahnevaná, nezdvihla hlas. Niečo nebolo v poriadku, keď prišla, povedala. Predtým, než mi ktokoľvek povedal pravdu, som ju tušil. Napriek tomu sme otvorili dvere, pretože pomoc by nikdy nemala vyžadovať dôkaz hodnoty. Lauren sa na ňu dívala, snažiac sa nájsť slová, ktoré by obnovili rovnováhu, kontrolu, výhodu. Ale žiadne nenašla. Potom prehovoril Noah, jeho hlas sa triasol, no bol pevný. Roky som si myslel, že som sklamanie, ten, kto nesplnil rodinný štandard. Ale keď sa mama objavila, vystrašená a chladná, jediné, na čom záležalo, bolo, či ju dostatočne milujeme, aby sme zasiahli. Laurenové oči sa zaplnili slzami. Bola som vystrašená, povedala. Nechcela som, aby ju ľudia videli takto, to je presne ten problém, odpovedal som. Chránila si svoj obraz, nie svoju matku, Thomas si odkašľal. Evelyn mala dnes v pláne upraviť svoje dedičské dokumenty, povedal, aby z nich úplne odstránila Lauren a Viktore, Lauren sa zhlboka nadýchla. Viktor konečne zdvihol hlavu, strach prenikajúci cez jeho masku. Ale zvolila iný smer, pokračoval Thomas. Dedičstvo je zmrazené. Podmienečné. Podmienečné. Ako? Spýtal sa Viktor. Hovoriť o zodpovednosti, povedal som. Terapia, služba, čas, skutočné úsilie, nie ospravedlnenia za hrozby straty, Lauren freneticky prikyvovala. Urobíme to. Všetko, pozeral som sa na ňu dlhú chvíľu. Zmena sa nepreukazuje v chvíľach, ako je táto, povedal som. Preukazuje sa v tichých mesiacoch potom, keď nikto nekontroluje, obračal som sa k Noahovi a Lily. To, čo ste mi dali, nebolo útočisko. Bolo to dôstojnosť a to je niečo, čo mám v úmysle ctiť teraz. Thomas podal Noahovi zložku. Uvnitri boli dokumenty, ktoré popisovali novú iniciatívu, komunitný program financovaný mojou firmou, zameraný na prechodnú podporu a poradenské služby. Noah a Lily boli uvedení ako spoluriaditelia. Nie peniaze na pohodlie, povedal som. Zdroje na účel, Noah sa na papiere díval ohromený. Nehodíte nám to, povedala Lily jemne. Vieme, odpovedal som. Preto to dávam. Lauren a Viktor stáli ako skamenení, sledujúc, ako sa niečo posunulo, čo peniaze nemohli okamžite získať späť. Zúčtovanie nebolo hlučné. Bolo konečné. Po ich odchode sa dom cítil inak, nie tichšie, ale ľahšie.
Noah si sadol vedľa mňa na pohovku, únava sa konečne prejavila v jeho postavení. Lily prechádzala kuchyňou, umývajúc šálky, ktoré vôbec nebolo treba umývať, a dávala všetkým priestor na dýchanie. Vonku sa ulica vrátila do svojho normálneho rytmu, nevedomá toho, že sa niečo zásadné zmenilo vo vnútri týchto stien. Zostala som ešte jednu noc, nie preto, že by som potrebovala útočisko, ale preto, že som potrebovala pamätať na to, aké to je patriť bez podmienok. Ráno, keď slnečné lúče prenikali cez tenké závesy, som si uvedomila, že skúška nikdy nebola na mojich deťoch. Bolo to o mne, o hodnotách, ktoré som odmeňovala, o tichách, ktoré som dovolila, o tom, ako som úspech zrovnávala s pohodlím a mýlila štedrosť s láskou. Lauren a Viktor sa nestali tým, kým sú, náhodou. Stali sa takými, pretože som ich naučila, že peniaze opravujú všetko. Že vzhľad je dôležitý, že nepohodlie by sa malo vždy vyhýbať. Noah a Lily sa stali súčasťou príbehu, ktorý sa odvíjal v tých najťažších chvíľach. Noah sa naučil lekciu, ktorú by mnohí považovali za zložitú. Nie preto, že by mu niekto podal správne vysvetlenie, ale preto, že sa rozhodol počúvať tichý hlas, ktorý sa ozýval, keď nikto nebol na blízku. Ten hlas mu ponúkal múdrosť, ktorú nedokázal ignorovať. Lily sa premenila na zrkadlo, ktoré mu ukazovalo pravdu ešte predtým, ako bola vyslovená. Jej empatia bola silná a tak sa rozhodla konať s láskou a súcitom, aj keď nikto nečakal, že to urobí. Nežiadala za to odmenu, jednoducho sa tak rozhodla, pretože to bola súčasť jej podstaty. V tejto ťažkej dobe som si uvedomil, že som nestratil rodinu, ale naopak, objavil som ju. Naučil som sa, že láska, ktorá sa ukáže v ťažkých časoch, je tou najdôležitejšou. Láskavosť, ktorá sa odkladá, kým nie je bezpečná, nie je láskyplná vôbec. A náš odkaz nezávisí od toho, čo zanecháme, ale od toho, koho chránime, keď sme zbavení moci. Vydal som sa na cestu hľadania odpovedí, oblečený ako žena, ktorá nemá nič. A čo som objavil, bolo cenejšie než všetko, čo vlastním. Zostalo mi 5 lekcií, ktoré ma sprevádzali aj naďalej. Bohatstvo odhaľuje hodnoty, ale strata odhaľuje charakter. Láska, ktorá čaká na istotu, nie je pravá láska. Deti sa stávajú tým, čo odmeňujeme, nie tým, čo hovoríme. Láskavosť bez svedkov je tou najčistejšou formou. A rodinou nie sú tí, ktorí potrebujú pomoc, keď sme silní, ale tí, ktorí zostanú, keď silní nie sme. Ďakujem vám, že ste si vypočuli tento pravdivý príbeh. Akú lekciu ste si z neho odniesli? Z ktorého mesta alebo štátu nás dnes sledujete? Ak vás tento príbeh oslovil, prosím, dajte mu like, zdieľajte ho s niekým, kto to potrebuje počuť, a zanechajte svoje myšlienky v komentároch.